Vážená pani poslankyňa Beatka Jurík, len na úvod, kým čo si poviem vážnejšie, tak spomínali ste tu teraz zase, že nejaký útok na deportáciu ukrajinských detí a dali ste na začiatku schôdze návrh na odsúdenie útoku na nemocnicu na Ukrajine. Vy máte aké informácie o tom, že takéto veci sa dejú, teda že tieto veci spáchala Ruská federácia? Osobne ste tam boli? Hej, to len takú poznámka na okraj. Ja ako... Prosím? Dobre, to len tak, že tuto sa ideme o niečom hlasovať, čo jednoducho nie je overené. A to, čo napíšu naše mainstreamové médiá, tak tým tak neveriem ani správu o počasí, len toľko. Ale teraz poďme vo vašom príspevku. Je úplne štandardný, ktorý ste mali a opakovali sa to stále finančné záujmy Európskej únie, vznikajú hospodárske škody, my sme babráci a vy ste tí géniovia, ktorí ste to všetko vedeli a ste to hovorili. A v tomto duchu budú určite všetky diskusné príspevky, ale dovolte mi malú poznámku. V sobotu sme si pripomenuli celoslovenskými oslavami v Starej Bystrici zvrchovanosti, vyhlásenie zvrchovanosti Slovenskej republiky z roku 1992, konkrétne 17. júla. Pozvánku dostali všetci opoziční poslanci, nebol tam ani jeden. Hej. Mám takú informáciu, že všetci opoziční poslanci dostali pozvánku. Áno, ale to boli oslavy verejné, neboli, že iba na pozvánku.